Dobrý deň, nachádzame sa v Trnave, kde sme sa došli pozrieť na príklady dobrých cyklotrás a ukážky toho, ako to môže fungovať, keď tú cykloinfraštruktúru sklbíme správne s chodníkmi, sklbíme ju s ostatnou dopravou, tak, aby to spolu všetko sedelo, ladilo a výsledkom boli kompletné ulice, ktoré myslia na každého používateľa, či je to človek, ktorý ide peší, na bicykli, na motorke, v aute alebo v MHD. Špačinská cesta je príkladom elegantného preriešenia priestoru, kde doplnili cyklotrasu tvorenú tzv. Červeným asfaltom. Červený asfalt je asfalt vyrobený s prímesou červeného farbiva, čo znamená, že ho netreba čas od času pretierať. Sám o sebe má už v sebe farbu a tým pádom klesajú náklady na údržbu. Na Špačinskej ceste je podobne ako v predošlom príklade elegantne vyriešená cyklotrasa v spojitosti s autobusovou zastávkou, kde ju obchádza v jej úzadí. Zaujímavým detailom je umiestnenie stĺpov verejného osvetlenia, ktoré tu práve dobre sadli práve medzi peší chodník a cyklotrasu. Nachádzame sa pred hlavnou stanicou v Trnave. Po tejto strane vidíme konvenčné cyklostojany, aké vydávate aj v rôznych iných obciach. Majú výhodu prestrešenia, neprší na bicykla. Po tejto strane vidíme tzv. Cyklovežu, čo je vlastne prvá veža na Slovensku postavená. Výhodou je určite bezpečnejšie uschovanie bicyklov, napríklad aj na dlhší čas. Nevýhodou je, že uschovanie každého bicykla trvá možno nejakej pol minúty, čiže keď sa naraz z vlaku vyrojí zo 20 ľudí a chcú si odomknúť svoje bicykle z cykloveže, tak si pomerne nejaký čas počkajú. Výstavba cykloveže nie je finančne úplne zanedbateľná, to znamená, že to ideálne riešenie pre väčšie mesta, kde pri tých menších stačia práve konvenčné cyklostojany s prestrešením, ak možno. Zároveň tu vidíme aj tzv. Servisný stojan na bicykle, kde si môžete dotiahnuť skrutky alebo dofúkať svoj bicykel zadarmo. Na cyklotrasách si v asfalte môžete všimnúť takéto slučky. Sú to cyklosčítače. Vďaka nim má samospráva Trnavy cenné dáta, ktoré vie využívať pri strategickom plánovaní budúcej siete cyklotrás. Thank you.